Milá ti ide, Paľo. Veronika. Prišli sme sa rozlúčiť. Mama plače. Dlho mi bude bez teba. A smutno. Veď aj mne bez teba. Ale vydržíme. Poďte dolu, váhom letia a nazad sa budeme tiež ponáhľať. Kedy odbíjate? Na úsvite. Niečo nám priniesť. Aj otec nám nosil. Pamätáš, Paľko? Prinesiem, neboj sa. Ale všetky. Ďurovi, Miškovi, Milke, Ľubke, aj mame. Na nikoho nezabudnem. Navštevuj ich, Veronika. Dozeraj na malých. Venček hoď do váhu, Veronika, aby sa nám vydarila pltnica. Preto som ho uplietla. Tu máš na cestu, aby si mal dosť síl. Nemusela si. Sami nemáte doma na zvyš. Nejako bolo aj bude. Len dávaj na seba pozor. Pod strečnom tancujú víly. Ty s nimi netancuj. Umorili by ťa. Neboj sa, Martin. Choď. A dávaj pozor na mamu. Dovidenia. Vráť sa. Dovidenia. Posledný kus je najťažší. Pritisnite ho. No, lepšie. Zaprite sa. Hej, rup. Hej, rup. Zadržte. No. Čo sú to za húžvy, Paľo? Ani čo by bol hada stiahol. Hneď prinesiem novú. Pomôžem mu. Aj sám stiahne. Je na čase, chlapi, aby sme si zvolili spomedzi seba faktora. Už zasa? No ale nemôžeme odkladať voľbu. Koho navrhujete? Faktorstvo prechádza z otca na syna. Zachovajme starý zvyk. Paľo, nech je faktor. Pre mňa, za mňa. Nech je. Však Cipro. No veď, ja nič proti nemu. Ale primladý je. Nemá skúsenosti. Jeho nebohý otec bol dobrým faktorom. No Páľo pozná iba váh. Najďalej sa pltil do Komárna. Za to ja až do Zemúna. Po Dunaji do Zemúna. To je rozdiel. Akýže rozdiel? No veľký. Musíme si to dobre zvážiť. Táto bude dobrá. No, ujde. Pevná je. To sa ukáže pri Margite a Besnej. Tam sa ukáže, akí majstri ju zväzovali. Ozaj, Páľo, pred chvíľou sme ťa tu s Maťom a Adamom spomínali. Nože mu to... Čo zasa? No, čo sme... Och, ty... Vraveli sme, Páľo, že kto prevezme po tvojom otcovi faktorstvo? No, bez faktora sa nemožno pltiť, sám vieš. Niekto nás musí viesť, rozkazovať nám. Tak sme si povedali,
že to budeš ty. Čakaj. Meno sme nevyslovili. To treba dobre uvážiť. Však, Maťo. Ale čože mňa do toho? Prenesme kolibu a poďme spať. No, najskôr Faktor. Podľa obyčaje by tu... Čakaj. Nech najskôr každý povie svoje. Podľa mňa musí byť Faktorom najlepší z nás. No, tak chod s Paľom zápasiť. Voľme kapitána ako zbojníci. Hej, hore, haj, dolu, haj, hore, hajom chodí. Nebrúč, medveď. Medzi zbojníkmi a pltníkmi je rozdiel. Správme skúšku, hej? Faktorom bude ten, ktorého plť pripláva prvá do komárna. To nie. Ba hej. Ja súhlasím. Platí. No, správni pltníci sa vždy dohodnú. Poď, Adam. Nemal si pristať na Cyprov návrh. Paľko, faktorstvo má pripadnúť tebe aj bez skúšky. On by nás chcel viesť. Nechaj. Aspoň bude v skupine pokoj. 7 vodníkov by nás muselo držať, aby sme neboli v Komárne prví. Áho, dráp. Z Kaštieľa. Toho poznám. Hej! Sem sa! Všetci sem! Ku mne! Vari horí pánsky kaštieľ. Čo je? Čo sa deje? Keď ideš plote kontrolovať, plavíme iba svoje drevo. Iba svoje, s jazykami berieš iba naše. Pán prikázali, že jeden z vás musí zostať v pánskom lese sekať drevo. Jeden z nás? Tak veru. A to už ako? Veď sme iba 4. Na každú ploť 2. Pán prikázali. Rozhodnite, kto pôjde so mnou. To pán nevedeli skôr? Pltnica je pripravená, ráno odbíjame. Jeden musí. No už, keď musí, musí. Proti pánskému rozkazu sa nepostavíme. Ale koho určiť? No, hádam Adama. Je nováčik, zostane v pánskom lese. Potom nemôžem odplávať ani ja. Sám nemôžem. A pánske drevo má vari zhniť? A prečo práve ja? No tak poď. Čo bude s plťou? Tvoja je. Ty rozhodni. Teraz už Paľo nebude prvý. My za to nemôžeme. Brezový venček, netop sa. Milý môj drahý, pltníček švárny, vráťže sa. Maťo! Nespí, Maťo! Čo je? Po vodu choď. No, prečo ja? No a kto? Už nech si nazad.
Nad brodom naber. Tam je najčistejšia. Pomoc! Vodník! Vodník! Mamička, nedaj ma pomoc! Vodník! Vodník. Tam bol. Už sa po mne načahoval. Stiahnuť ma chcel. Kamaráti. Dobre, so mnou vás zlé preč. Marilo sa ti, medveď. Na vlastné oči som videl vodníka. Vo vode a na hlave mal venček. Keď som sa sklonil k vode, chmat po mne. A čbán? Čbán kde máš? Čbán? Vzal mi ho. Chmat spravil? Veď vravím. Ale iba čbán vzal. Mňa nie. Čudné. Tu nikdy vodníka nebolo. Teraz je. A aký? Ako hora. Kamaráti, už som mohol so pstruhmi tancovať. No, upokoj sa, mačo. Na, tu máš cibuľu. Cibuľa zbavuje vodníkov síly. Tu máš, na. Daj si ju do vrecka. Aj ty chceš, Páľo? Ja mám v kolibe. Vám je ľahko, keď ste nevideli. Ale na mňa vygúlil okále ako šálky. A tá papuľa od ducha k duchu, ruku mi odhryzol, nos ako paprika. Dobre, snad ja zlé preč. Na golieri mal stužky ako regrút. A voda? Kvapkala z neho voda? Pravda, že kvapkala. Dookola bolo vody. Muselo byť, keď stál vo váhu. A čo čižmi? Čižmi? Jednu mal červenú a druhú zelenú. Dobre, tak sa chichúňal. Dobre, s nami ja zle preč. Niektorí vodníci jazdia na rybe. A aj tento mal rybu. Sumca, ako koňa. Plť by roztrieskal. Počuli ste? Pstruh vyskočil. Horký, že pstruh. Už aby sme boli preč. Do rána nezažmúrim oka. Pôjdem, kamaráti. Kam, Paľko? Ale zostaň do rána. Srdce by mi puklo, keby som vás videl odbíjať. A ja by som musel stáť na brehu. Šťastnú plavbu. Brod obiť! Počuješ? Kto vie, či neprišiel preto, aby sme ho zvolili za faktora? Ale hlúposť. Chod spať, ja budem strážiť plť. Po polnoci sa vymeníme. Nie, Cipriánko. Spolu zostaneme, spolu. Vodník. Neklamal. To neklamal. Čo neklamal? Maťo povedal, že videl vodníka a my sme mu nechceli uveriť. Starý Klád videl, nie vodníka. Klád videl, Bojko. Ba hej, oči ako šálky, nos ako paprika. Musel ťa vidieť, keď ťa tak verne opísal. Všetko si vymyslel.
predtým som bol naozaj iba klád. Chceš povedať, že... Áno. Vodníci sa rodia z výmyslov strachopudov. A čo je, Maťo? Strachopud, Bojko, zbabelec. Tak som tu, brekeke. Ale ústa mi mohol vymyslieť menšie. Keď sa smejem, šteklia mi uši, raka mu do krpcov. Samko, otvor ústa, dám ti chrústa. Aj koníka mi vymyslel, sumca. Ale radšej by som bol mal pstruha. No, keď sumec, tak sumec. Horšie, keby bol vymyslel kapra. Kapor je lenivý. Naozaj? Spomínal sumca? Darebák. Raka mu dohalený. Komu? Predsa Maťovi. Zabudol mi vymyslieť meno. Pálko, vymyslí mi meno. Prosím, ale pekné, aby mi pristalo. Hádam by si sa mohol volať... Akože by si sa... Hádam... Venček. No, Venček, keď ho máš na hlave. Venček. To je krásne meno. Som 105. vodník, ktorého si ľudia na váhu vymysleli, ale ani jeden nemá také krásne meno. Musím si ho dať zapísať do matriky. Hneď ráno sa vydám k detkovi rektorovi do Komárna. Počúvaj, Pálko, odvez ma ta na svojej plti. Sámko je síce dobrý koník, ale radšej by som sa viezol na plti. Odvezieš ma? Rád by som, Venček, ale moja plť nepopláva dolu váhom. Nemám spoločníka a sám sa na takú cestu nemôžem vydať. Škoda. Čakaj. Povedal si spoločníka? A čo ja? Ja ti pomôžem. Naozaj? Čestné vodnícke. Pekne sa vráť ku kamarátom a povedz, že ráno odbíjaš. Čo povedia, keď zbadajú, že sa pltím s vodníkom? Nedozvedia sa to. Pôjdem inkognito. Takto. Čo povieš? Znamenitý pomocník. Tak dovidenia ráno. Dovidenia. Sámko. Maťo, vstávaj. Už odbíjame. Ale času dosť. A ten vodník? Odbíjajme. Rýchlo preč. Kam ideš? Páľa zobudiť. Povedal, že povedie plť sám. Povedie ako povedie. Ale budiť ho nebudeme. Chce byť faktorom? Nech sa budí sám.
Odbíjaj. Sám nás nepredbehne. Poď, Samko. Zaber. Poriadne. Krúť, Samko. Čo robíš? Na vrkoči udrž. Veď držím. Stačí, Samko. Ale sme ich pokrútili. Fuj. Fuj. Cibuľu mám v kolibe. Pálko, vstávaj. Odbíjame. Spí ako peň. Raka mu na nos. Samko, prines raka. Sedmo spať. Rata! Dobré ránko, mladý pánko. Pozri! Pekný budíček. No poď, budíček. Nebyť jeho, spal by si do poludnia. A Cipro s Maťom? Dávno odbili. Rýchlo napoď. V varivách odtečie. Času dosť. Sľúbil si, že mi pomôžeš. No, ale najskôr vyhoď z koliby cibuľu. Aj z plte. Preď, preď. Maj radosť. Odbíjaj. Tisni, Samko. Poriadne. To je koník, čo? Neodchádzaj od vesla. A odchádzam. Veď som tu. Letia plte dolu vodou do nového mesta. Sekerami, capinami, zarúbaná cesta. K brehu, Venček! Vesluj k brehu! Prečo? Na čo? Len vesluj, zaber! Pribíjame! Ohlúpol si, veď sme iba pred chvíľou odbili. Poďme ďalej. Zabudol som si na potisku uzlík, čo mi dala Veronika. Vrátim sa poď. Ty zatiaľ, stráž, poď. Veronikin uzlík, rakati. Čakaj.
Nikam nechoď. Do večera by si sa nevrátil. Zajdem poň sám. Na Samkovi. Samko. Hej sa, Samko. Hneď som nazad. Pálko! Tamto. Iba plť stroskotala. Pálko! Kde si? Samko, hľadaj! Riečka belá a pri belej ona, biela pani, roko jej na nos. Iba klobúk. Len poď, platníček, poď. Ukážem ti skrýšok, kde mám veľký poklad. Naberieš si, odnesieš si, koľko unesieš. Len poď, neboj sa. Nebudeš petničiť, až ty si postavíš za bielý ručníček. Poď ku mne, petníček. Kde sa túlaš, Pálko? Volala ma. Biela pani. Nepoznal si ju? Preber sa. Celkom ma umámila. Ani čo by si poprvý raz plával popri belej. A plť? Uvidíš. Len aby sme ešte chytili Cipra s Maťom. Pltvočka